Len cesta z Prievidze do Trenčína trvá viac ako hodinu a to ešte teda, nedaj Bože, že chytíte nejaký kamión, takže nehovoriac teda o nebezpečnosti tohto úseku. Cestu 50-ku prejde ozaj moc autákov a je tak rozbitá, že už no. Veľmi si oddychnú obyvatelia mesta Bánovce nad Bebravou a okolitých obcí, pretože naozaj táto cesta je nalomeno 50, ktorá v súčasnosti pretina mesto Bánovce nad Bebravou je veľmi zaťažená. To je neúnosné. Na dnešnú premávku je to neúnosné. A cez mesto, tak to nie je ozaj dobre. V hodinách, kedy ľudia idú z práce do práce, to znamená 14.30 je veľmi neúnosná. Je tu hrozná situácia dopravná v meste. Dlhé roky príprav a reči a písmenok na papieri sa dostávame k naozajstnému skutku a realite. Od momentu, keď sa takto klopkalo po základnom kameni cesty R2 Ruskovce-Pravotice do momentu jej spustenia do prevádzky uplynuli 2 roky a 7 mesiacov. Strašne to pomôže občanom, pretože tu je tiež, ako nie len tu, ale na viacerých úsekoch na Slovensku, tieto krátke obchvaty a kúsky diaľnic pomôžu. Verím tomu, že minimálne na 80% to pomôže mestu Bánovce nad Bebravou. Na otvorenie obchvatu Bánoviec sme čakali skutočne dlhé roky a veľmi sa tomu teším, že už sa naplnil ten sen Bánovčanov, že otvárame obchvat Bánoviec a ten bude pomáhať mestu a určite ho odľahčí. Obchvat Bánoviec nad Bebravou s dĺžkou 9560 metrov stál 88 miliónov eur. 85% bolo z európskych peňazí z operačného programu Doprava. Termín ukončenia bolo pár mesiacov posunutý. Toto je z hľadiska geologického veľmi náročné územie, ilovité, plné zosuvov a rôznych takých zlomov tektonických, ktoré ovplyvňujú tú náročnosť stavby a samozrejme potom aj tú dobu realizácie, ktorá sa nedala tej čase podpisu zmluvy odhadnúť tak exaktne, aby sme toto vedeli posúdiť. Na trase je jedna mimoúrovňová križovatka a 13 mostov. Jeden z nich pri Dolných Našticiach je problematický a zatiaľ do prevádzky spustený nebol. Dôvod je opäť geologický, most sa zosúva. Podľa šéfa Národnej diaľničnej spoločnosti už našli technické riešenie a do termínu kolaudácie by mal byť most zastabilizovaný. Ďalším problémom je, že sa nepodarilo úplne odkloniť nákladnú dopravu. Nákladná doprava, ktorá je zo smeru Topolčany Nitra, žiaľ pravdepodobne, ak teda nebude to riešenie dopravne bude prechádzať cez mesto. Ale vedieme stále ešte rokovanie o tom, že bude zmena dopravného značenia, takže pokiaľ aspoň dopravné značenie bude odklonená nákladná doprava zo smeru Topolčany Nitra a bude prinútená použiť obchvat Bánoviec, tak toto nám pomôže. A do budúcna veríme, že to, čo je v územnom rozhodnutí, križovatka, ktorá by tento problém riešila, že bude naplnená. Novootvorený 10-kilometrový úsek je súčasťou rýchlostnej cesty R2, ktorá patrí do medzinárodného európskeho cestného ťahu E572 v smere západ-východ. Na Slovensku sa začína na križovatke D1 v Trenčíne a končí sa v Košiciach. Ako povedal minister dopravy, cesta Ruskovce-Pravotice je len prvou lastovičkou. Trenčiansky kraj má veľmi dobre vybudovanú štruktúru zo severu na juh, čo sa týka diaľničnej siete, tak aj moderné železnice, ale tá doprava a to dopravné prepojenie práve považia s Hornou Nitrou je naozaj veľmi slabé a toto je len si myslím tá prvá taká lastovička, ktorá sa dnes otvára, ten 10-kilometrový úsek R2 a v ďalšom štádiu prípravy sú teraz ďalšie dve časti tejto R2 a to je vlastne od diaľnice D1 po Mnichovú Lehotu a Mnichová Lehota Ruskovce. My samozrejme budeme veľmi tlačiť na Národnú diaľničnú spoločnosť, aby pokračovala v budovaní týchto ďalších úsekov, pretože je to nevyhnutné.
kvôli tomu, aby sme prepojili naozaj ten západ s východom Trenčianskeho kraja. Podľa sčítania dopravy v roku 2010 cez Bánovce nad Bebravou prešlo 15 000 vozidiel za 24 hodín. Inak na tom nie sú ani ďalšie mestá, ktoré nemajú obchvaty. Stratégiou nového ministra dopravy je odľahčiť ich. Čo je pre nás potrebné v tomto momente spraviť, je pokračovať samozrejme v projektových dokumentáciách, aby sme ich pripravili tak, že keď budú dostatočné množstvo financie, aby sme mohli pokračovať. A to je pre nás teraz výzva, to je pre diaľničnú spoločnosť povinnosťou, aby sme pokračovali v týchto úsekoch, a ja hovorím nie len tu, ale všade inde, kde sú najpotrebnejšie tieto krátke obchvaty a krátke úseky ciest. Aby bolo cítiť tie európske peniaze na celom Slovensku, takže pôjdeme tou koncepciou, že tam, kde to budú najviac ľudia cítiť, obchvaty budú a kritické miesta na tých cestách, respektíve budúcich erkách, aby sa odstraňovali a riešili. A potom to pospája samozrejme a myslím, že to už nebude taká náročná úloha. Najväčším problémom budovania slovenských diaľníc podľa všetkého už nie je nedostatok peňazí. Pokrivkávame v príprave. Diaľnica sa nepripravuje rok, minimálne úsek diaľnice sa pripravuje pri najlepšom 4-5 rokov a toto je pre nás dôležité. Ja hovorím vždycky, keď nám niekto dá aj vagón peňazí, tak ich musíme použiť a môžeme ich použiť len vtedy, ak tieto veci sme absolvovali. Čiže projektové dokumentácie, stavebné povolenia, výkupy, EIA, všetko, čo s tým súvisí, s tým sú najväčšie problémy a snažíme sa tam skracovať tie časy, aby sme mohli budovať. Ten čas samozrejme plynie a my musíme si časom ísť čo najrýchlejšie. To je našim cieľom a už nerád by som povedal, že po roku 2025 budeme niekde stavať diaľnicu. To není moja téma, na ktorú ako absolútne to nepripúšťam. A na záver ešte trochu štatistiky. Na vybudovanie cesty Ruskovce-Pravotice bolo použitých 75 000 tón asfaltu. Na stavbe pracovalo 350 robotníkov, nasadených bolo 120 mechanizmov a pri výstavbe bolo 315 archeologických nálezov.